zemička je suknička pri kvietkoch. Čo mám obliecť? Ahoj. Ale čo mám obliecť? Toto všetko ahoj robiť. No a to budeš ty robiť ahoj, dobre? Áno, mňa bolí hrdielko. Páči sa? Mako, ahoj ľub. Ahoj, Esterka, ahoj, ja som Mariela. No krásne sa chod so mnou hrať, páči sa? Zober ma medzi hračky. Zober ma do lega na vláčik. Zober ma na vláčik. No zober Arielku, vieš, aká bude šťastná. No rýchlo ju zober od povozu. Aha, tam máš krásny vláčik. Čakaj, malý. Babo, poď plič. Tam ide Arielka. Nevieš? Arielka! Čo víš? Čaute, ja som